Dobrý večer. Moje meno je Jozef Kolejak a kto číta týždeň, ak niekto sa až číta týždeň a prepracuje sa až na poslednú stranu, tak to píšem ja. A dnes, môj príspevok dnes večer bude o tom, prečo je zdravé písať o jedle. Chcel by som vás o tom presvedčiť. Keď som začal písať o jedle, zmenil sa mi život dosť zásadným spôsobom. V prvom rade som napríklad stratil nejaké sociálne fóbie. Napríklad pri takých tých smoltovkoch, pri tých recepciách a tak ďalej, kde neviete, o čom máte s tými ľuďmi vlastne, či o počasí, alebo o čom. O jedle. Ľudia prídu, začnú o jedle, okamžite je to v poriadku. Sice už o jedle rozprávam takých 8 rokov o ničom inom keď sa s ľuďmi stretnem. No a potom je tam ďalšia vec, že keď ľudia vás poznajú, tak vám hovoria, vy ste nejaký príliš chudý. Hej. Takže, uh, no ale tak to nie je samozrejme... Uh, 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 niečo čo čudovať, pretože aj vaši priatelia sa zmenia, pretože začnú variť čudné veci, keď zistia, že píšete o jedle a začnú sa trošku predvázať, takže z ich návštevy väčšinou odchádzate hladný, lebo sa im nič nepodarí pretože si na seba zoberú strašne veľké, veľké sústo. To isté je samozrejme aj doma. Hej. No takže sa stravujem v takýchto veciach. Toto je Osteria Francescana, kde teda som sa snažil pribrať. To je jedna z najlepších reštaurácií na svete. Vidíte svadobné sako, vyštaficírovali sme sa, aby sme tam vošli a, a našli tam tých amerických milionárov v tých šlapkách a v kráťasoch. No a samozrejme tam e, som bol vyliečený z toho nejakého takého ostichu. Vidíte, tuto je suvit stage, ktorý je e, náranžovaný tak ako v tvare abstraktnej malby na stene. A, e, vyliečený som bol okamžite, ako som Američaná za sebou započul, ako si nechal Botúru priviesť a povedal, že toto je too much suvit meso, že to chce pripiecť. Toto je záverečný dezert, ktorý celé to jedenie bolo vlastne veľkým výtvarným zážitkom. Samozrejme, medzi... Keď píšete články o jedle, sú aj fanúšičky. Ja som prišiel do týždňa, pýtal som sa, či nejaké sú. Áno, mníšky. Tie píšu, varia. Pozdravujem moje fanúšičky. Moje veľmi dobrý kamarát sa ma snažil vyliečiť. Nebudem ho tu menovať. A hovorí že Jožo, videl som, teraz som išiel v trolejbuse, taká nádherná baba si čela článok a sa usmievala, toto by som chcel. Tak tento kamarát uh, už vydal tri komické knižky, z toho dva komiksy, jednu fantastickú uh, rúsku klasiku. Nebudem ho menovať, určite ho poznáte. Ako vidíte, môžete sa stať aj inšpiráciou. E, ja som inšpiráciou pre týchto ľudí. Mi, e, inšpirujem ich napríklad, minule som dostal telefón od jedného pána, či nechcem vystavovať. Ja som sa zlákol, že čo? A nakoniec vysvytlo, že to je pán Geriater, ktorý chce vystavovať moje recepty, napriek tomu, že žiadne nedávam. A pozývam vás na výstavu, bude sa volať, e, bude sa volať a príďte na Lačno. Toto je samozrejme jedna z odmien, keď píšete o jedle. Hej, pošlú vás do Japonska, vy čakáte takéto niečo a pristane vám takéto niečo. V živote som nevidel vystrašenejšie tváre ako tváre mojich kolegov z, z celej Európy, keď sa dozvedeli, že večer budú jesť túto rybu. Volá sa fugu, umiera sa na ňu pomerne dosť rýchlo nám ju servírovali nie jedenkrát, ale osemkrát a vždy každým chodom boli bližšie k tej jedovatej časti. Zomiera sa tak, že najprv cítite brnenie úz, my sme ho cítili, ešte sme to neochutnali. A potom samozrejme umierate už veľmi peknou smrťou, je to dosť... Uh, uh, vyberajú si ju uh, taký ako movitejší samovrahovia. Ja. Uh, toto je zen. Áno, preto tam chodíte. To, je, to bola vegetariánska strava zen buddhistických mníchov. A toto je sashimi aranžmán hory Fuji v zimnom aranžmáne. Um, takže aj toto vlastne spoznáte a nakoniec ten zen aj zažijete, pokiaľ teda tú fugu prežijete. Počkáme si asi na ďalší slide. Áno, no a samozrejme k, k takému zdravému životnému štýlu písateľa o jedle patria aj klebety, pretože samozrejme to čitateľ čaká. Napríklad toto je Anton Pavlovič Jochov, jeden z najvýznamnejších dramatikov sveta, ktorý bol veľký gurmán, tri sestry napísal v ťažkej dizenterii, e, stránky, tak to posielal cez latrinu svojej slúžke a keď zomrel, tak ho priviezli na ústriciach do Moskvy z Berlína e, v Rakve, pretože tam bol lad. Toto je pán Hičko, ktorý sa stal gurmanom vo veľmi mladom veku, pretože ho rodičia nechali samého, keď išli na kolotoče. A potom ho našli ráno, keď sa opity vracali, ako vyžíra chladničku a plače, pretože si myslel, že ostal na svete sám. No a potom jeden z ďalších gurmanov, samozrejme, pán Dáli, ktorý začal vlastne jeden z prvý z performance, ako podávaním jedla, kde sa so svojim kolegom uh, Buñuelom vlastne prvýkrát Uh, urobili performance, kde sa vlúpali do jedného banketu za čašníkov a ponúkali svoje genitália na, na striebornom podnose. Ako vidíte, bol to veľký gurman, tam sú nejaké, nejaké aranžmány. No a samozrejme sú to aj klebety o potravinách. Napríklad takáto obyčajná, takéto obyčajné zemiaky. Oni sa v podstate vôbec neujali, ujali sa až nejaké 17. storočí. Dovtedy sme si mysleli, že je to krásna rastlina, ženy si to vplietali do vlasov. Náš potom jedným takým veľkým dômyselným spôsobom sa dostali na náš stôl, kedy ich oplotili ľudia, si mysleli, že je to vzácne a rozkradli to a začali si to piecť. Podobne to je mrkva, ktorá pochádza z Afganistanu a vôbec nikdy nevyzerala takto oranžovo. Oranžovo začalo vyzerať pred 200 rokmi, kedy ju takto vypestovali Holandiania. No a toto všetko môžete nájsť samozrejme v mojej knihe, ktorá sa pripravuje na jeseň. A ilustruje ju Martin Bajaník a tam sa tie všetky klebety dozviete. Ďalšie. Ďakujem za pozornosť. Príjemný večer.